Bum šakaláka, vítam vás u mojho prvého vlogu, som tu spolu s Juraj.sk. Čaute. A tento vlog je o tom, že chceli sme vás privítať, ideme práve z mesta, čo sme kúpili prskavky. Super, takže mesty. Teraz práve čo dneska sa bude diať, tak tie prskavky vám večer ešte ukážeme, jak sme ich zapalovali, to bude ďalšie video, to bude v popisku. Teraz momentálne není moc dobrá grafika, lebo to natáčam na mobile. Jaj. A nie na kamere. Ježiš, kamera. No bože, no. Takže teraz si užívajte cestu. A Ale hovno. nezabudnite pozerať Pečko. Pečko, ty kokot. Ups. Nechcel som nič povedať. Nič ste nepočuli. A v tomto vlogu sa teraz môžete baviť a ja vás zdravím. Bum A šakalaka. chceme veľa lajkov. Lajkov, dajte odber like, aj možno aj ten dislike. Ten dislike by tiež nemusel byť. A každému pošleme prskavky. Pošleme vám prskavky zadarmo. Takže bum šakalaka. Čaute.